Právě se nacházíme v sektoru Zalužice na místě číslo 7 u týmu Starmer Bites. Zdar chlapi. Nazdar, čau. Tak jak to zatím jde? Tak zatiaľ je to dosť ťažké. Mali sme tu vietor 2 dní. Sobotu sme prakticky premárnili v bivaku a iba rozkladaním tábora. Na vodu sa ani nedalo ísť. Raz som sa o to pokúsil okolo 4:00 a to sa nedalo. A potom sa mi to podarilo o 8:30. Osadil som jednu tyčovku a už som musel ísť naspäť, lebo sa dalo pripravovať iba do 9:00. Co používáte za nástroj na tady té vodě? Tak viac menej nástroje používame na rybých hmučkách. Všetko sú produkty Starmeru a už máme vyskúšané, že tu viac funguje také, že spicy alebo niečo korenisté, áno. Dá se někde koupit bojový Starmer Bites? Dá sa na internetovej stránke, viac menej je to skôr značka pre kamarátov, ktorú vozím z Anglicka a plus ešte si to môžu ľudia, ktorým sa to nejako páči, alebo tak kúpiť na internete, takže nie je problém. A stránka je? starmerbites.sk. Super. A jak ste spokojení s organizací závodu? Tak tá organizácia, my už sme tu na 5. ročníku a to je tu na špičkovej úrovni. Rozhodcovia sa starajú, organizačný štáb, keď je nejaký problém, sa, dá sa povedať, obehá, postará sa o všetko, niečo sa stane, niečo sa zničí, oni všetko zabezpečia, nemusí človek odtiaľto odchádzať, je to super, áno. Na jakou vzdálenosť vozíte? Vozíte do jedné lajny nebo různě volíte různý místa? Není tu moc čo na výber, ale začali sme na nejakých 450 metroch, tam máme taký maličký svah, je tam síce mäkšie, ale pod tým je štrk, tak sa to snažíme vyčistiť repkou. A ďalšie udice máme od 650 metrov ďalej. Takže... Kolik návnady dáváte na prúd? Ako kde? Niekde sa snažíme krmiť viac, niekde menej. Je to... Sme tu, dá sa povedať, krmíme 3. deň a minuli sme nejakých 14 kg bojlisu, takže nič extra. Partiklu trošku viac, to je jasné. A dáváte na jeden prúd čistě třeba jenom bojlí nebo všude mix bojlí partikl? Všude mix kvôli ruchu, dá sa povedať. Chcete třeba nalákat cejny a ty, aby nalákali kapry? Áno. Máme bojlisy, kde máme vyskúšané, že tie cejny nejdú a tým pádom si to môžeme dovoliť. Rozumím, super. Tak já budu držet palce, chlapi, a se daří. Něco lapíte a dár.